Čau, vítej pri našom videu. Dnes tu máme video z extrémnej hry, kde budem profesionálny skateboardiak a tá hra sa volá Skater XL. V tejto hre sa budem snažiť byť čo najlepší, hrám to dnes druhýkrát, takže v tom nebudem až tak moc dobrý. Toto video vzniklo kvôli bratrancovi, pretože mi požičal pár jeho hier. Takže díky moc, sem ti vybehne jeho Instagram, bež mu dať follow. Venuje sa skateboardingu a je v tom extrémne dobrý, takže určite bež kuknúť. A nemôžeš dať odber a poďme sa vrhnúť na video. OK, takže sme konečne v hre. Takže ja čo som sa zatiaľ naučil, oličko. Ja fakt neviem toto ešte moc dobre ovládať. Takže oličko. Ináč, hrám to na P4-kovom kontroleri, okej? Okay? Yes, manuál. A mohli by sme si dať, že tuto vyskočiť, manuál a šoviť z toho dole. To bude prvá vec, čo by sme si mohli dať. Takže pasnem sa sem, sa nejak spavnem. Takto. No poďme. Takže oličko. Nie šoviť. Urobiť samozrejme ten trik. Prečo robím šoviť? OK, dal som to bez manuálu. Ale my to chceme s tým manuálom. Takže poďme ďalší pokus. Nič. Zase šovít. Zase šovít. Ale aspoň som niečo dal, hej? Aspoň som niečo dal. Takže poďme znovu. Poďme to dať znovu. Let's go! Je to tam. Takže olíčko na to do manuálu a šovit dole. Dosť good. Dobre, behám tu po mape, pozerám mapu a rozmýšľam, čo by sme si mohli dať. A teraz, jak idem, tak mohli by sme si dať tento pump track. Tuto dať kickflip alebo varial kickflip, niečo také. A tuto nejak skončiť pekne. Takže ja by som sa rovno pacol sem. No, poďme na to. Bam. Pekne ideme. A hop. 360 hard flip som dal. Takže poďme dávať 360 hard flip, OK? Bam, treflip som dal, to nie je 360 hardflip. Boom, let's go. A faky kickflip musí byť. Let's go. Poďme, ja by som si dal teraz klasický kickflip. Nice. A ja by som strašne chcel dať ten varial kickflip. Inward heel flip. Takže dal by som nejaký kickflip s nejakou otočkou, proste klasicky. Nee, ja som urobil ešte aj ten typek, urobil board slide. Body slide urobil. Takže bam. Tento spot sme pojazdili a idem znovu nájsť nejaký spot, ktorý by sme si zajazdili. Takže čo by sme si mohli dať? Tento tu krásny slide. Tade to, tuto slide a dole nejaký šobit, ak sa bude dať. Aby sme to trošku posolili, dali nejakú tomu omáčku, tak by som dal na to kickflip, nie len obyčajné oličko. Aby to bolo zaujímavejšie a ťažšie. OK, počkaj, nepokaziť to. Nebolo to, že som chcel, ale aspoň som to slidol.
som to mi nehovor, že som toto nedal. Do keľu. No, do keľu, ale toto je dobré. Toto už je dobrý uhol, toto je dobrý uhol. Jop! Bam! Ja som už tam bol! Už som tam bol! Yes! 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 Nie! Poď! Čo? Poď. Bam, let's go. Let's go. Našiel som ďalší spot. Ináč hen ten spot by som nechal už tak, akože dali sme tam trik okrem kickflipu. Ale v ďalšom videu by sme to mohli napraviť. No nič, našiel som ďalší spot, ktorý sme mohli urobiť, že tady je to boom, vyskočiť nejaký trik na tento, dať nejaký slide alebo grind, slidnúť to sem. Takže podľa mňa celkom v pohode, ak sa nám to podarí samozrejme. Dobre, to nebude ťažké, tam bude skôr problém speed. Ja dám tomu ešte jeden pokus. Poď. Poď. Dobre, zatiaľ dobre. Bang! Let's go! Dali sme to, finally. Ešte tu si niečo dáme. OK, to by bolo všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že ste toto video páčilo. Ak áno, tak sem pracný odber a daj si aj zvonček, aby si nezmeškal ďalšie video z hry Skater XL. A vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čauko!